prvej časti vláda vyhlásením kritizuje občianske združenie Projekt Fórum za netransparentné použitie európskych fondov, čo viedlo k exekúcii zo strany Európskej únie. Vláda poukazuje na prepojenie organizácie s Michalom Šimečkom cez jeho matku, čo podľa vyjadrenia vlády vrhá zlé svetlo na čerpanie eurofondov v mimovládnom sektore. Zároveň vláda požaduje od Šimečku zverejnenie príjmov neziskových organizácií spojených s jeho rodinnými príslušníkmi a tvrdí, že tieto financie mohli byť zneužité na politickú činnosť. Vláda odmieta argument, že ide o osobný útok a upozorňuje aj na politickú aktivitu jeho otca. V druhej časti príspevku sa Robert Fico opätovne apeluje na Michala Šimečku, aby zverejnil všetky požadované informácie o financiách pre združenie. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Vyhlásenie vlády Slovenskej republiky z 26. februára 2025. Vláda Slovenskej republiky prijala so znepokojením informáciu, že príslušné orgány Európskej únie začali exekučné konanie proti slovenskému občianskemu združeniu Projekt Fórum a od uvedeného občianskeho združenia požadujú vrátenie dotácie vo výške takmer 160 000 eur. Dôvodom exekúcie je neschopnosť preukázať spôsob použitia finančných prostriedkov z Európskej únie. Európske exekučné konanie proti slovenskému občianskemu združeniu, ktorého štatutárom je matka predsedu politickej strany Progresívne Slovensko pána Michala Šimečku, má vážne reputačné dôsledky na čerpanie európskych prostriedkov mimovládnym sektorom v Slovenskej republike. Spôsob čerpania finančných prostriedkov z rôznych dotačných schém rodinnými príslušníkmi a blízkymi osobami pána Šimečku bol dôvod na jeho odvolanie z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Vzhľadom na ďalšiu vážnu informáciu potvrdzujúcu čudné praktiky rodinných príslušníkov a blízkych osôb pána Šimečku pri čerpaní finančných prostriedkov dokonca z medzinárodných dotačných a grantových schém, vláda Slovenskej republiky vyzýva poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Michala Šimečku, aby bezodkladne zverejnil všetky príjmy neziskových organizácií, nadácií, občianskych združení a ďalších subjektov za roky 2010 až 2025 v orgánoch, ktorých pôsobia jeho rodinní príslušníci a blízke osoby, ako aj ich skutočné využívanie. Vláda vyjadruje presvedčenie, že súhrne pôjde o sumu, ktorá občanom Slovenskej republiky vyrazí dých. Vláda rovnako považuje za neakceptovateľné, aby sa prostriedky zo štátnych alebo európskych zdrojov poskytnuté na dobromyselný účel zneužívali na ovplyvňovanie politickej súťaže na Slovensku. Vláda Slovenskej republiky odmieta účelovú obranu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Šimečku, že ide o útok na jeho rodinu a blízke osoby, pretože je všeobecne známe, akú aktívnu protivládnu činnosť vyvíja otec poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Robert Fico neskôr v ďalšom príspevku dodal následovné: obrovská hanba, pán Šimečka je v mene politiky schopný zaprieť aj vlastnú matku. V reakcii na odpoveď predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku opätovne uvádzam, že nejde o žiadnu účtovnú nezrovnalosť, ale o exekúciu európskych orgánov proti občianskému združeniu, v ktorej je štatutárom matka pána Šimečku mladšieho. Ešte raz vás žiadame, pán Šimečka, aby ste zverejnili údaje o všetkých grantoch a dotáciách z domácich a zahraničných zdrojov, ktoré v rokoch 2010-2025 dostala vaša rodina. Vieme, že ide o horibilnú sumu, zverejneniu ktorej sa aj tak nevyhnete. Uzavrel Robert Fico.